Čaute, mastičky a mastičatá, zdraví vás Dochliak a vítam vás pri novej koštovečke, ktorú som si pre vás pripravil. Keďže nám Krajo Stasis nevyšlo, tak som si povedal, že niečo natočíme, lebo mám chuť. Čiže aby som vám trošku predstavil túto hru, ktorú si hrám asi už nejaké tie 3 dni, po večeroch si zahrám asi 1-2 hodinky, len tak zo srandy. Aby sme upresnili, túto hru mi venoval mastič Flair. Áno, je to dlhoročný mastič, ktorý bol so mnou už od pradávna. Takže ja mu pekne ďakujem, že túto hru som mal vo wishliste a on si spomenul na mňa počas Vianoc a mi tu kúpil. Takže práve preto si ju môžeme teraz ukázať. Ďaká Flairovi. Aby sme si trošku ozrejmili túto gamesu, o čom to asi vlastne je. Takže táto hra sa volá How to Survive, čiže ako prežiť, a je o tom, ako prežiť. Aké zvláštne, že? Také jednoduché to bolo. My sme tu takýto preživší, ktorý stroskotal na ostrove a snažíme sa z daného ostrova dostať. Možno to u niekomu evokuje nejaký Dead Island alebo podobne, ale toto je viac menej, vidíte, ten pohľad tretej osoby až tak trošku zhora, čiže je taký trošku iný. A je to taká zaujímavá zábavka. Podľa mňa nie je táto hra ani dlhá, ale zase má aj multiplayer, má aj online a dá sa s tým trošku vyšantiť. Dokonca teraz som čítal update asi z pred týždňa, že už sprístupnili co-op single player gameplay. To znamená, že si, alebo single player, alebo tú časť z kampaň si môžu zahrať dokonca dvaja naraz. Teraz hráme kampaň, akože story. Čiže sa ideme na to pozrieť. Rozhranie, pozrite sa, ako tu máme škaredého zomboša, tento vybuchuje. Úplne šup ho tam. Omračil aj toho druhého. Aby sme si trošku ozrejmili, aké je rozhranie tejto hry, takže pozrieme sa na to. Tu máme krásny inventár, môžeme vidieť, že sa tu pozerá na zdravie, hlad, smet a aký sme unavení. Čiže musíme aj chrápať, musíme jesť a musíme aj piť. A takisto aj sme rozbití, keď nás niekto rozkefuje. Takže máme tu všelijaké itemky proste, fabriky, reťkovky, prázdna fľaša, môžeme si ju naplniť. Vodou, tu máme zase náboje, s týmito skrutkami zase strieľame z toho pištola, čo sme si spravili. Tento pištol, handmade gun, sme si my vyrobili z časti, ktoré sme našli. Čiže je to taký menší, ani by som nepovedal crafting, ale napríklad tu máme big fork, neviem čo, broken, useless as is, čiže je to úplne zbytočné. Možno to na niečo použijeme, možno nie. Teraz vidíte, že tu máme nejakú wooden stick a tu si môžeme skombinovať s týmto a spraví nám to takéto krásne šípečky. Máme tu aj luk, ktorý sme si vyrobili. A takto sa s ním strieľa pekne, takže poďme si s ním ukázať trošku. Dobre, viete, že moje koštovečky sú skôr taký ten first feeling, ale toto som si už trošku hral, ale chcel som vám ukázať, že asi o čom je táto hra a či stojí za to si ju zahrať. Čiže ja s ňou mám akože úplne v pohode zabavku, takže sa zabávam. Ale pozriem sa, kam to vlastne ideme, lebo sa potrebujeme dostať k tejto žene, čo tu bliká. Áno, máme tam opičku, to je vedľajší úkol. Ako vidíte, s tým výkričníkom, ale s tým otáznikom máme tu ženušku. Ja sa pozriem do tu ešte inventár a tu máme tú misiu, čiže Emily alebo otvorené úlohy. Takže buď si nájdeme batériu, find the battery at the case will to report the seaplane, čiže to lietadlo, ktoré sme videli tam pri tom pobreží, tak to máme opraviť, alebo pôjdeme za Carol a jej povieme, čo sa jej stalo s dieťaťom. To je z minula príbeh, proste boli sme zachrániť malú Emily, dokonca aj tu je meno Emily, zaujímavé. Boli sme zachrániť malú Emily a tá nešťastne spadla zo stromu a zomrela. Takže, rest in peace Emily. Pozriem sa, track. Áno, čiže všetko je tam, presne musíme sa dostať k tejto Carol, čiže máme Emily. Poďme, šípeček. Tak, headshot, motherfucker! To je krásne, že sa dajú tie zbierať naspäť, tie, ako sa tomu hovorí, tie šípy, ktoré vystrelíme. Pozrite sa, headshot, tu máš, mejde. Dobre. A takisto máme tu aj ammo for handguns, čiže tie skrutky zo sebou nejaké nosia. Máme tu aj bulletproof jacket, počkať, najprv sa zbavíme týchto šmejdov. Tak, tento má prilbičku, ale, tak to bude na dve šupy. Oh, tu je ešte jeden. Pozabudol sa žraním koristi, takže môžeme zbierať všetky tieto veci, aj vestu, aj prilbu, ale ako vidíte, tak ja už som tam prihodil aj kosti, lebo môžeme kombinovať s kostiami, ale teraz nemám kosti, aby sme mali akože lepší defense. Ja to teraz vôbec nepotrebujem, takže tieto veci vydropujem, lebo s nimi nejdem nič robiť ďalšie, takže by to bolo úplne zbytočné. Šup, headshot, ďalší headshot, nech sa páči, páňstvo, je to úplne jednoduché, akože to sa mi páči. No, tak tu bola naša Emily, my sme jej priniesli lano,
s ktorými sa mala chytiť, ale ona nešťastne sa šmykla a spadla. Čiže to nebola naša chyba. Speak. Mhm, presne tak. Čiže musíme povedať tej žene, ktorá nás tu poslala, že jej dieťa je, bohužiaľ, no. O, ty sa prebral, ale odkáď. Čiže všimli ste si, že musíme proste počkať trochu, aby ten aiming zamieril a dal headku. Tu sú ďalší, ale ako sa tam dostanem? Čiže tu sme, čiže budem musieť tady to prejsť. Dobre, čiže sa dostaneme. Teraz si spravíme v podstate tú jednu misiu. A práve tá Carol, alebo tá matka tej Emily, tak ona akože vlastní nejaké tie blbosti na to, aby sme mohli opraviť lietadlo. Čiže nejaké časti motora, alebo ja neviem, niečo proste vlastní. Niečo tam schováva, je zatvorená a nechce otvoriť dvere. Takže ideme si po to. Porozprávame sa s ňou. Počkať, idem správne, dobre. Dobre, vyšutujeme týchto, šup ho tam. Takže takto sa tu, akože mne sa páči takýto štýl hier. Trošku mi to pripomína Fallout, tam som mal taký kill. Počkať, tohto musíme sa zbaviť. Uuu, tebe stačila jedna šleha. Pánečku, a tu je ďalší, zase jedna. Level up dokonca máme. A už sme aj smední, takže ideme sa napiť. Sekunda. Pozrieme sa na to. Čiže máme nový level a môžeme si otvoriť ďalší skill. Čiže vidíte, máme tu skill 3, čiže strom skillov a môžeme si v podstate dať si niečo, čo nás baví. Ability to make shield boosters, ability to make enemy and strength boosters. Čiže nejaké vylepšenia, boostery, čiže čím si môžeme vyboostovať shield alebo silu. A ja sa pozriem tu, slows the fall of sleep, čiže menej spánku budeme potrebovať. Shield booster, alebo čo tu máme? Tu máme explosive arrows, to je zaujímavé. Tu máme incendiary arrows. Dáme si šípy, aby sme si mohli vyrobiť nové šípy. Ešte neviem, ako to je, ale to zistíme postupne. Už tam máme... sakra, tučko, poď sem. Takto trošku utekáme. Tak ja potrebujem sa na tučka naložiť. Ježišmária, koľko vás tu je. Vy svine. Ó, môj bože, toto je zle. Fucking zle. A potrebujem sa takto dostať na tučka. Ak. Som myslel, že aj henty pôjdu. Ak. OK, takú masovku som tu pre nich pripravil, ale musíme sa trošku vyhľovať, lebo už to máme. Toto je ešte nič. Takéto množstvo týchto šmejdov, čo tu stalkujú po nás. Sú aj väčšie skupinky, ktoré sú dramatickejšie. Áno. Čiže hop, pozberáme veci, vylutujeme. Aj keď som zobral prilbu, ako ste si všimli, ale tak ja to potom vyhodím. Nechcem sa tu zdržiavať veľmi. Áno, máme tu kostičku, čiže by sme si mohli niečo ďalšie vyrobiť. A pozrieme sa čo, zase toto dáme drop. Drop, s čím si dokážeme skombinovať kostičku? Áno, spravili sme Bone Blade. Neviem, s čím akože by sme sa mohli rezať, lebo je to stále iba súčasť. Ešte som na to neprišiel. Toto môžeme skombinovať s týmto a máme liečivo. Čiže healing, dáme si use. Pozrite sa moje zdravé hore. Šubotám. A teraz máme aj hlad. Dáme si niečo, koľko to? 50 a health. Super, to je akurát. Čiže eat. OK, máme to. Sme napapaní. A ešte by sme si mali dať trošku vodičky. Ale ja si myslím, že nájdeme studňu. Ako vidíte, tak tu máme aj studne. Áno, pri tej opičke je ten vodovod. Čiže tam sa môžeme napiť do sýtosti. Ja si myslím, že to zvládneme. Trošku to obehnem. Utekajte, už ide, páni. Počkať, títo tu mali hnusáci. Tak, musím ich... Títo mali sú veľmi škardí, čiže takáto skupinka, keď ju chytíte, tak to je úplne najhoršie. Tak. Títo majú aj vesty, svine. Čiže musím ich takto trošku dostať od seba. Tak. Vo vodách sú pirane, čiže na ne si treba tiež dávať pozor. Shit, lice. Ale aspoň zjedia zombíkov, viete, to je super. Ale vás tu je, vy sviňuchy jedné. Dobre, ja sa pozriem, kde už sme. Dobre, už sem napredujeme, len sa nepôjdeme napiť vody, sakriš. Tak počkaj, kde tu mám vodu? Tu máme sodovku. Dobre. Sleep thirst. Ja si myslím, že toto by sme si mohli dať. A rovno to je aj zdravie, aj... Dobre, ale ešte trošku počkáme. Čiže je to 100% zdravie. Čo to tam bolo? Čo sú to tie červené veci? To je nejaký bug, alebo čo? Oh shit, počkať. Dobre, takto ich musím postrieľať, lebo...
toto je na tom najhoršie, keď si ich popustíte im úzdu, tak oni sa potom takto rozkekešia. Ej. Chcelo by to vyrobiť brokovnicu, viem, že sa dá, ale ešte sme k tomu. Oh shit, pozrite, koľko mám health, aspoň, že sa to dalo takto pauznúť. Dobre, takže ideme si dať health aj zdravie, eat. Tak, a ešte si dáme viacej zdravia. Fúf, to sme prežili len tak, akože. To bola tesnotka, počkať, teraz sa zruš. Tak. Čo to ich ťa, čo sú to za nitky tu? To vidím prvýkrát, to bude nejaký budiček asi. Neviem, čo ich to drží za črievko. Dobre, tak. Vidíte to? Zajímavé. Oh shit, sakriš. Dobre, tak som trošku spadol. No poďme robiť bonusovku, ale vidíte, že je to tu úplne nakadené týmito zombošmi. Dobre, vybavené. Ten sa utopil. Super. Ja sa pozriem, kde už sme. Áno, sem musíme ísť hore. Toto je cesta. This is the way. Takže poď sem. Tak. Z toho určite nebude let's play. Toto je len koštovečka, aby som ukázal, s čím sa ja hrám a čo by sa ma možno páčilo. Trošku mi to pripomína aj starý Fallout, len tu, že... Len to je ten rozdiel, že tu nie sú tie... Zajímavé glitche grafické, sledujte to. Len tuto nie je systém ťahov, neviem, kto hral stáleho Fallouta. Ale tuto je taký freedom move. Zvláštne, tento grafický glitch som ešte nevidel. A pritom je tá hra updateovaná. Teraz nedávno. Oh shit! What the hell? Tak toto si nezaslúžite. Toto si nezaslúžite, zdochlinky. Ach jaj, no dobre. Tak ideme hore. Maj sa, tak. Videli ste to tam, že som to zabudol ukázať, že ešte sa dá spraviť aj taký kill. Aj keď v podstate nejakým štýlom ho trošku zraníte. Proste mu narušíte lebečnú kosť alebo tak. Počkaj, tu je ešte niečo, tak. Ammunition. A tieto kostičky si zoberieme, presne tak, super. Áno, toto je grafický glitch, úplne delikátne, ešte to aj tieň hodilo. Fúha. Tak to sme sa dočkali teda. No, pozriem si mapičku, kde som, a tuto je. Tu je kdesi tá ženská. Čo ju už zožralo? Tak, teraz máš kill. Áno, nech sa páči, sekerka do hlavy. Tak, no, the fuck. Mohol by som zobrať aj takto oheň. A ich takto hlušiť s ohňom. Presne tak, čiže oni potom zhoria. Oh my fucking, toto je unreal. Och, vidíte to, ako sa ja ponáhľam, tak toto failujem. To je zlé, ale musím sa rýchlo oživiť. Bože, my tam vôbec dojdeme dnes? Akože, to je otázka. Sakra. No dobre, stále vám chcem niečo ukázať a potom to takto dopadne. No dobre, poď. Bežať nemôžete stále, vidíte, že tá energia je pod tým zdravím, to zelené, čiže môžete len nárazovo tu a tam si trošku pobehať. Takže nie je to také, že by sme stlačili shift a frčali si ako páni. No, túto chajdu budeme musieť obísť, sa mi zdá. A tu sa vyštverať hore, presne tak. Poď. Šup, ďaleko nosná. Opa, a je to tam. Tie incentive arrows by som chcel potom skúsiť spraviť, neviem, čo to sú nejaké bolestivé šípečky alebo niečo také. No ideme jej teraz povedať, čo sa to vlastne stalo. Čave žena. No, či ju máme? Kde je moja dcera Emily? No nadávno, že sme shit proste. Že stojíme za hovno. No, mission complete. 500 XP sme za to dostali, okej, díky žena. Uni, okej, máme, počkaj. Ona je teraz úplne zronená. Toto dáme preč, toto vyhodíme tiež. A zoberieme si baterku old battery, okej, a ideme teraz opraviť našu super... Počkaj, tam niečo vidím. Vidíte to, takto sekerko môžete húštiny sa predrať. A niečo tam je. Take. Presne tak. Dokonca už vieme vyrábať arm protections. Ale už asi aj máme, sa mi zdá.
ale to budú asi také trošku silnejšie. Čiže tu vidíte, ktoré recepty som nazbieral. Hazmat helmet, čiže keď nájdeme takúto, tak máme medium ochranu, tire strap proste, s čím spravíme, leather strap a tak ďalej proste. Arm protection, No, potrebujeme toto, potom toto. Čiže pneumatiku, len gumu potrebujeme. Máme gumu asi tam pri základni som nechal, pane bože, čo som sa tu zaciklil? Pozor. Počkať, mám pri sebe teraz gumu? Nemám gumu, nie som pripravený. Combine, aha, či my, to by sme zase spravili ten kel? Kel, alebo čo to je za blbosť? No, teraz sa musíme vrátiť naspäť k našmu lietadlu. Ja sa tam asi prerežem a vám to tam strihnem, aby ste si to pozreli. Oh, ale počkaj, ja musím ísť naspäť k tomuto. Detkovi, áno, dole to bliká. Presne tak, takže sa musíme tam dostať. OK, takže sa prederiem cez tých zombošov a ukážem vám pokračovanie v príbehu. Tam si to strihneme. OK, takže sa dostávame k nášmu detkovi. Môžeme teraz odplávať medzi ostrovmi, môžeme tu plávať týmto člnom. Takže poďme na to, čo nám povie detko. Ne, že ti sme stále v jednom kuse, presne tak. Či máme potrebné vecičky. No dobre, pozri sa na to. No čo, je to v poriadku, detku? No, takže káble sú v poriadku, ešte sa pozrieme na batériu. No paráda. Mission complete, ale baterka je úplne nepoužiteľná. Skvelé. Tak čo teraz? Zase s ním pokecáme? No, takže máme ísť na Santa Barbaru niekde. A pri tom lietadle asi čo sme tam už boli. Aha, takže musíme, opravil nám nejaký člníček a my sme z toho úplne šťastní a budeme ho môcť použiť. Čiže máme sa dostať na Santa Barbara Island. Ako vidíte, tak je tu krásne deň, noc. Tu máš, takéto svine vychádzajú hlavne v noci. To sa mi veľmi nepáči. Reach Lasso Nada Island. Ja sa pozriem na mapičku. Á, čiže áno, mám ísť tam hore. A dostaneme sa tam práve asi týmto člnom. Týmto tu, aby sme si ušetrili cestu. Áno, tu som sa trošku... Povyhadzoval som veci, ktoré nám až tak nebolo treba. Aha, čo tu máme? A nič z toho nepotrebujeme v podstate teraz. Takže... Los Ricos Island. Ricos Island, to nás kde dostane? To nás dostane na... to nie je dobré. Tu máš hetku, šmejde. Takže musíme asi tento člun použiť. Reach La Sonada Island. Tam máš. Svine. Dobre, tak skúsime to s týmto člnom, kam sa to vlastne dopravíme. Super, takže vyzerá presne tak, sme sa dopravili až... Hoj, hej, vy nemáte radi svetielko, čo vy sviňuchy malé? Svine jedny. Taktiež je tma, takže ideme si pospať. Presne... Ti do prdele. Takto zatvoríme zase vrata. Ha, červíček, ostal si vonku. Takto si to savneme a ideme si pospať. Čiže keď sme unavení, ako vidíte, tiredness, tak si treba pospinkať a všetko bude v poriadku. Ukladáme sa do spania sladké sníčky. Krásne, máme ráno, krásny deň. To bolo niečo delikátne, takto sa vychrapkať. No dobre, a ty čo, ty ešte tu stále sa hemžíš? Dobre, ja sa tu asi vyhádžem trošku, máme tu rybku, nic z neho nespravíme teraz. Dokázali by sme si ju opiec, čiže vám ukážem, ako sa pečí rybka na tomto. No poď, otvoríme to. Do prdelky, my nemáme šípy a ja tu stasím ako o 106. Dobre, čiže takto si teraz upečieme rybku,
Takto, máme ju pekne upečenú, môžeme ju skombinovať s niečím s reďkovkou, wow, a máme 100% this is survival heaven, proste, to je božičko, nebičko v papuli proste. Tu sa vyhádžem, máme tu aj motorovú pílu, ale nejde mi zatiaľ, takže neviem prečo, čo do nej, akú naftu potrebuje, alebo čo. Tu sa vyhádžem trošku, lebo toto tu zatiaľ nepotrebujeme, kombajn. Áno, spravíme si ďalšie šípy, toto sa tiež vyhádžem. Tu som si naplnil do prázdnych fliaž, som si dal vodu, presne tak, keď budeme smetnúčky, aby sme si dali. Aha, toto tiež môžeme súčiastky dropnúť, lebo máme dostatok. A to je asi tak, kukuričku si môžeme upiecť. Keď budeme hladní, tak si trošku chrunkneme. Dobre, ja si myslím, že sme ready a môžeme ísť ďalej. Equip, tak, skúsime teraz strieľať trošku s týmto. No, vyťahneme z tohto lietadla, čo potrebujeme. Počka, vylez hore. O môj bože. No toto mi tu robíš. Tak. Haha, Kovák. To je typek, ktorý nás tu učil. Čo nás tu priváza? Aha. Čiže s týmto sa nemáme ani pokúšať zletieť, lebo silný vietor to rozbije a konec. A čiže sa mu nezdá, že sa mu to páči. Takže nejak to asi dá do poriadku. Convince Kovac to let you use the ultralight. Presne tak, čiže máme presvedčiť Kováca. To je ten, čo nás tu akože dával dokopy, speak. Oh. Ešte potrebujem nejaký motor belt? No paráda. No toto je Kovac, ten tu je prežíva, ten nás učí, učil nás ako prežívať v podstate. Nám dával všelijaké rady a tak ďalej. Tieto hrybiky si zoberiem, to sa mi zídu. Tak. No čo, Kovac, môžem? Ideme odštartovať? Toto bude asi pohroma. Ne, engine timing belt. Odkiaľ? Kde ho zoženiem, chlape? Priznaj sa. No pecka, no dobre, tak sa ideme pozrieť. Áno, ten chce zo Santa Barbary, chce proste... Bleh. No jasné. Tu, Kovac. Ne. No ako spravíme tento belt nejaký? To zatiaľ vôbec netuším. Šubo tam. Tu máš druhú. Dobre, hetka. No, trošku som zmetený teraz, lebo... Neviem čo. Neviem čo, tu je opička, toto máme hotové. Potrebujeme nejaký belt. Engine timing belt. A ten neviem, ako zoženiem. Takže sme trošku zlyhali. Tento so mnou nechce rozprávať. Úplne luxus, díky moc, chlape. Ale, Select. Alebo takto to tam pripojím? Áno, je to tam! Skvelé! A máme to vyriešené. Uhíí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 . Máme to. No čo, Kovac, si na mňa pyšný? Verím tomu, že áno. Dobre, ideme na to. A letíme. Wow. Aha, čiže sa teraz zostávame na Santa Barbaru. Už sme začínali na Los Riscos asi. Prešli na Sonadu a teraz ideme na Barbaru. Wow, Barbara je dosť veľká. No, a sme na treťom ostrove, pozrieme sa ako vyzerá. Mapičku nám to ani neodhalilo. Takže budeme mať čo tu robiť. Čo tu máme? Niečo, čo sa nám zíde? Wooden stick, výtočne. Alebo spravíme si aspoň... Ó, už sa tam hemží nejaký šmejt. Combine, spravíme si viacej šípov. Tak. Sviňuchy malé. Jak sa vynárajú z toho piesku. Tu máš. Vybavené. No, dajte pokoj. Wow, máme tu pštrosov dokonca. Dobre, hetka, tak. Ty s príbličkou, čiže tento potrebuje až 3. Ó, dokonca až 4. Ty si frajer. Bulletproof jacket, máme všetko v poriadku, nepotrebujem nič brať. Fú, aký velikán tam je. No poď. Ty, kokso, tak ty potrebuješ viacej. 30 XP za ňo dostávame. Tu už by som mal mať shotgun nejaký. Lebo takto to nejde. Dobre, malé sviňuchy.
Čiže storka nie je veľmi dlhá. Toto hrám asi 5 hodín, čo som si pozrel, že mám hracieho času. A už je to nejakých 55% prejdenej hry. Čiže to je tak hra asi na 10 hodín, aby ste sa zabavili. Ale je tu zase aj challenge mode, ktorý som ešte neskúšal. Ale tam podľa mňa tam budú hordy zombošov a my ich budeme musieť strieľať. Dobre, toto máme asi takto. Ja sa pozriem, kam mám vlastne ísť. Aha, dobre, ešte pôjdeme po tú misiu a skončíme si tento gameplay. Au! Dobre, musíte počkať stále proste s touto pištolkou malou. Tak. A ja si idem... Oh, no, niečo som počul, niečo väčšie. Idem si to prepnúť, teraz dáme si tu lúčiček. Cez vodu neprebrodíš, kámo. Tento ho dáme. Tak. Dali sme ho, ale prečo nemôžem prejsť cez tú vodu? Počkaj, to asi tady je to jasné. Paf. Máš hetku. Dobre, sú dobre, je to tento look. To je vynovený look proste, dostal som recept. Tak som si ho spravil a vyzerá byť o dosť silnejší ako tá streľba s tou, s tým pištolom. Hop. Tak. Super, máme ho. Čiže ešte len predvčerom spravili update, kedy môžete to hrať tento singlač, respektíve túto kampaň, aj s niekým iným, čiže co-op si zahrať. Ja by som tam dvihol možno obťažnosť a zahral si to parádne. No, o wooden stick, jasné, tu ešte niečo máme? Čo tu máme, kostičky, alebo čo to je? Piece of flint. Jasné, classic arrow ten môj. Hej, divočina, pozrime sa na ňo. Dobre, prasátko. Co, ako na mňa zaútočil. Tento, spinka, šup, blast. Dobre, akože páči sa mi to. Škoda, že som vám to neukázal od začiatku, ale táto hra má úplne delikátne tutoriály, návody. Čiže stále po zemi asi 10 ich takých bolo na začiatku na prvom ostrove, že ste dvihli knižku a tam vám povedalo, že ako je si potrebné udržiavať zdravie, ako je si potrebné udržiavať pitie, ako si kraftiť nejaké veci a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to bolo veľmi zaujímavé. No, tu máme vodičku, kedy sa môžem napiť. Studnička, tá bola dobrá. Dobre, ale ja si ešte dám trošku zdravia. Use, super, to by sme mali. Toto tu... skombinujem, aby sme si spravili nové šípy. Toto ešte môžem skombinovať. Oh yeah. Oh, bullet free jacket with flint. Zajímavé, pozrite sa. Teraz máme novú bulletproof vestu. Táto sa mi páči viacej, tu si zatiaľ necháme. Úplne skvelé. What the fuck, nejak pomaly strieľa. Oh shit, tak to trošku ani nebolelo. Hotovo, vybavené. Neviem, prečo asi tento nejak veľa vydržal. Svinucha jedna. Ou. Trošku držať sa ďalej od tohto šmejda. Explodujúceho. Ktorý má rád prskalky. Á, máme tu dokonca domov, takže tu si to asi aj savneme. Neviem, koľko hráme, či to je 20 minút alebo 25, vôbec som to nestopoval. Pri tejto hre mi veľmi dobre beží čas. Lebo je taká jednoduchá a dá sa na ňu zahrať. Wow, aký dvoj. Ten, ty si hral basketbal určite. Šubo tam, seď. Som povedal seď. Áno. Tieto stánky som chcel povedať. Op, ešte tak. Tieto safe zóny, kde sa dokážeme zatvoriť a prespať. Ja tu ešte zapalím ohniček. Tak ako vidíte, stále sú plné nejakých šmejdov. Čiže ich treba vyčistiť a potom môžeme pekne ísť spinkať. Šubo. No poď. Ešte vyleziete aspoň traja. To je všetko. Slabota, čakal som viacej. Dobre, tu sa trošku vydropujem. O, ešte. Tu sa trošku vydropujem. Veci, čo nepotrebujem. Toto by sme ešte mohli skombinovať. A, máme opasok. A ten s niečím zase musíme spojiť, ale to niečo nemáme. Takže prílbu dáme preč, nepotrebujeme. Tu máme z tých kostičiek, presne tak. Tú ochranu, blbosť na seba. Zase tu by sme... Hrybiky by sme si mohli opiecť. Ou. Tak a máte to tam. Mám rád túto explosion. Lebo pridá damage. Wow, čo by ste tam chrapali všetci? Tak, no.
Oh shit, oni explodujú pri mne, to sú svine. Oh, ja som chcípol, oh my god, tak to sa nepodarilo. No wow, takže last checkpoint, kde je last checkpoint? Aspoň, že je tu, aké skvelé. Aspoň to sa podarilo. Dobre, takže ja ešte toto tu vyčistím a sa s vami rozlúčim. Uvidíme, či ešte budete chcieť ďalšiu časť. Ja to zatiaľ budem hrať len takto provizorne a pokiaľ budete chcieť ešte ďalšiu časť, tak ju aj natočím čím skôr. Ale stále hovorím, je to iba koštovka. Čiže je to iba na to, že by sme si trošku ukázali túto hru a možno si ešte užili. Ak budete chcieť ešte nejakú ďalšiu časť, dajte vedieť a ešte si dáme niečo. Určite ja túto hru chcem dohrať, lebo chcem vedieť, ako sa to vlastne skončí, lebo trošku ten kovac, ktorý tam je, ten sa mi zdá, že bude trošku prúser s ním. Že to nebude len taký pomocník, ale možno ten práve bude braniť v tom, aby sme vlastne reálne aj zdúchli. Aspoň ja si to namýšľam. Ja to zatvorím, tak. Tam je nejaký long tube. Nice. Tak, musíme to mať pod kontrolou. Pod kontrolou. Dobre, poberieme si veci. Tu máš. Dole, hlemičku. Tak, vybavené. Koľko ich tam je vonku? Hnusné svine. Ešte? Odkiaľ vybehávajú? Ich tam toľko málo. A som zvedavý, že teraz ten tlusťok exploduje. Keď ma tu vidí. Nie? Dobre, ja len si to nemôžem teraz otvoriť, lebo to bude prúser. Neotváraj to. Tak, pomaly, poberieme si všetky veci. A tu ešte je niečo. Long tube. To s niečím skombinujeme, určite. Takže som zvedavý, s čím. No, prestaňte tam chrastiť. Sme hladní, ani nie. A combine, tu si spravíme šípy ďalšie. Toto môžeme zhodiť. Presne tak, nepotrebujeme. Čo tu máme, ten long tube? Zober to. Tak, long tube. Nevieme nič skombinovať. Neviem, nemáme ešte recept, preto to nevieme skombinovať. Vidíte, áno, tie búdy, čo sú tu vedľa. No ty kokso, ja neviem, ako sa týchto zbavíme. O môj bože. No ideme spať asi. Máme tu recept. Ultra potion na silu. Presne tak. Skvelé, ani som si to nevšimol na prvýkrát. Takže ideme spinkať, ja som zvedavý, že či tu ešte budú títo. I'm not tired, presne tak, my nesme unavení. Oh shit. No, bohužiaľ. OK, takže spravím si takú menšiu bodku a to je úplne kamikadze. Kedy tu nabehnem a nechám sa roštvrtiť, rozmňažiť. O, to bude úplný kill, čistý kill. No nevadí. Prehodím si aspoň pistolet. A dokážeme to skombinovať. Combine. A nie, to iba náboje. OK, takže nič. Nedokážeme po nich striť. So vzduchom ich tam omračujem, alebo čo? Čo za blbosť. No nič, otvoríme to a hneď explodujem asi, takže bude to brutál. Pripravený? Poďme na to. Tak toto bolo dobré. No, všetci chcípli, ale aj ja. Dobre, takže ja sa s vami lúčim, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, ak chcete vidieť ešte viac, dajte vedieť a natočím ďalšiu časť. Hovorím, je to iba koštovka, čiže maximálne 3 až 5 časti, ale to si skôr prejdeme túto hru. Dobre, takže ďakujem, že ste pozreli toto video a vidíme sa pri ďalšom. Čaute, mastiči, ahojte!